pretože tí vyhrávajúci v tichosti často vytvárajú nedocenené možnosti. To je to. O tom je Po živote s Tomášom Verešom. Andrej Martin, verejnosť, médiá ho označujú ako slovenského tenistu. Kto je? Ako sa definuje samotný Andrej Martin? Fúha, tak hneď si ma zaskočil za takouto otázkou. Tak ako sa definuje, záleží pred akým publikom sa definujem. Tak pred širokou verejnosťou samozrejme som považovaný za tenistu, takže túto rolu tenistu v podstate prijímam, aj keď nie úplne rád som považovaný za tenistu, radšej sa prezentujem ako človek a to už nehávam samozrejme na iných ľuďoch, že akým spôsobom ma budú označovať. Ja sám seba nerád označujem za niekoho, hovorím, radšej to nehávam na iných ľudí a radšej nehávam svoje skutky hovoriť za to, čím som a kto som. Tvoja cesta sa začala 20. septembra 1989. Do akej rodiny si sa narodil? Do veľmi komplikovanej rodiny som sa narodil, teda vtedy ešte komplikovaná nebola asi. Ale nie, musím povedať, že obidva rodičia boli vášniví športovci, amatérskí hobby športovci. A takže ja som v podstate... My sme veľká rodina. Moji obidva rodičia sú dvakrát vydatí, ženatí, respektíve ženatí. Aj otec, aj mama. A mama má jednu dceru z prvého manželstva, otec dvoch synov z prvého manželstva. Takže v podstate ja mám ešte jednu vlastnú sestru mám. Takže sme veľká rodina a všetci sme boli veľmi blízko, keď som vyrastal. Takže vlastne sme piati súrodenci a nikdy som ich nepovažoval nejak za nikdy som nerobil rozdiel medzi vlastnými a nevlastnými, takže vyrastal som v takej dosť veľkej komunite blízkej a môj otec bol, keď som bol malý, akože malý do 10 rokov, tak otec bol vášnivý lyžiar a všetci moji súrodenci v podstate lyžovali závodne, takže ja tiež kvázi som lyžoval až tak neskôr som začal hrávať tenis nejakých 6 až 8 rokoch. A takže robil som pol na pol lyžovanie a tenis. A ako hovorím, rodičia boli vášnivi športovci, takže pochopiteľne chceli mať zo mňa, tak ako aj z mojich súrodencov, profesionálnych športovcov, čiže od začiatku ma týmto smerom viedli. A nakoniec teda na základe nejakých udalosti a okolnosti som teda ostal pri tom tenise. Rodičia v tom detstve ti skôr hovorili, alebo snažili sa ťa nejak viesť tomu životu, že Andrej, môžeš dokázať, čo chceš, svet môže patriť tebe, alebo skôr nemajú veľké očakávania, zostane pri zemi? Nemyslím si, že tam bola nejaká idea za tým, alebo nejaká konkrétna myšlienka. Teda nepamätám si to úplne, že jak to bolo, ale bolo mi to jediné, čo viem, alebo čo mi tak utkvelo v pamäti, že od malička mi to bolo veľmi prirodzené. Ja som s tou myšlienkou, že budem robiť šport, v podstate vyrastal. A nič iné som nejakým spôsobom si ani nepripúšťal. A v podstate to mi ostalo až do nejakých 25 rokov, čo je také nezvyčajné, lebo však moji všetci rovesníci po strednej škole sú samozrejme že postavení pre otázku, čo ďalej robiť, alebo možno skorej. A ja som tú otázku v podstate dostal, alebo sám som si položil až do neskorom veku, čo je také paradoxné a v podstate čo aj charakterizuje to moje detstvo, že ja som v podstate vyrastal s jasnou ideou, že budem športovec a nikdy som si nič iné ani nepripúšťal, jednoducho nebola ani iná možnosť, či už to bolo lyžovanie alebo ten tenis. Ako robil som ešte popri tom všetaké iné športy, tak polozávodne, alebo teda závodne, ale nič tak vážne ako to lyžovanie a tenis. Ale hovorím, že akože nebolo to nejaké konkrétne, že ty budeš svetová jednotka, alebo ty budeš najlepší na svete, alebo rob to ako hobby. Proste bolo to, robil som ten šport, bolo to pre mňa samozrejme, bavilo ma to, rodičov to bavilo, všetko proste išlo tak nejak po masle.
rodiči mali na to peniaze a nejak to proste išlo až do toho nejakého neskoršieho veku, keď som bol teda tým životom prinútený sa nad tým aj zamysleť. Narodil si sa do športovej rodiny, tvoji súrodenci alebo deti v tej rodine sa venovali tomu lyžovaniu, ale ty nejak tak oficiálne v akom veku si prvýkrát prišiel do kontaktu so športom a o aký šport sa jednalo? Tým, že ja som najmladší z rodiny, takže moja najmladšia staršia sestra je o 9 rokov staršia a vlastne ona už závodne lyžovala, keď som bol úplne malý, takže v podstate ja som popri nej lyžoval, ale rodičia tvrdia, že som skorej stál na lyžiach, ako chodil, takže musím povedať, že úplne od malička, hlavne teda s tým lyžovaním som žil a tých športov bolo naozaj veľa, či už plávanie, gymnastika, futbal, ten tenis od nejakých 6 rokov, takže, ale ten prvý šport bol určite lyžovanie, hlavne kvôli sestre, keď vtedy v tom období to kvázi rodičia tak nejak akože brali vážne s tým lyžovaním u tej sestry. V tých odpovediach si to už troška naznačil, ale tak aké dieťa bol Andrej Martin? Často sa to pýtam mojej mami, lebo ma to zaujíma. A sám som zvedavý, že aký som bol, keď vidím moje obidve, teda vlastne všetci moji súrodenci majú deti, takže som striko na plný úvezok často. A aj na základe toho, keď vidím vyrastať z mojich synovcov a neterky, tak ma zaujíma, že teda častokrát sa pýtam, že teda aké dieťa som bol ja, aj vzhľadom na to, že aj keď budem mať teda deti, čo dúfam, že bude mať, tak tiež ma to nejakým spôsobom zaujíma. A teda, neviem, proste, čo mi mama hovorí, tá vždycky povie, že som bol kľudný, že som bol bezproblémové dieťa, že som bol akože nadaný na športy. Neviem, chcem ju vždy prinútiť, aby povedala niečo negatívne, ale ona to nie povedať. Tak neviem, že či len je akože taká príliš dobrá ku mne a nechce ma sklamať, alebo to je naozaj pravda. Ale hovorí, že som bol úplne bezproblémový, že som ani neplakal, že som bol vždy veľmi zvedavý na všetko, ale nehal som si povedať, tak neviem, no, toto je, sám by som rád vedel, aká bola naozaj teda pravda. V tom ranom detstve, keď ešte zostaneme, tak dostal si nejaký darček, ktorý si dodnes pamätáš, alebo opačne, že si túžil po nejakom darčeku a nikdy si ho nedostal? Môj otec bol vždy taký, že mi splnil všetko, čo som mal na očiach, takže nie je to asi úplne ideálne, ale v tomto smere som nemal nič naozaj také. Neviem, nespomeniem si asi na nič také. Jediná vec, ktorá mi tak utkvie v pamäti, je, že som sa do okolností nedávno som k tomu som prišiel do kontaktu s tým a bola taká jedna má situácia s tým, ale mám, čo sa týka Vianoc, taký symbol. Je to taká ozdoba vianočná, ktorú som od mojej babky ešte prevzal. A keď som bol ako malý, tak symbol Vianoc bol pre mňa veľmi, veľmi silný a dôležitý. Takže toto bolo niečo, čo mi symbolizuje aj nejakým spôsobom detstvo, Vianoce. A ono časom samozrejme ten symbol Vianoc tak pochopiteľne vypacháva. A toto je niečo, čo mi to nejakým spôsobom symbolizovalo alebo symbolizuje a spája to moje spomienky na detstvo. Základná škola, akým si bol žiakom? Tak tým, že od 6 rokov v podstate môj otec to zobral dosť hupom, ten tenis, jak on všetko bral, že sa do toho dosť akož vášnivo ponoril, takže hneď som v podstate dosť intenzívne som tie športy praktikoval, takže už od ranného detstva som mal všelijaké proste tréningy a kadečo, takže v škole mi vždycky mi ten šport, tie pohybové veci išli a bol som v podstate, išlo mi to, tieto veci mi išli celkom od ruky. A no a tak
Ono sa vždy sa hovorí, že tie šikovnejšie deti, či už pohybovo, to majú ľahšie, lebo sú lepšie akceptované aj medzi kamarátmi a medzi spolužiakmi, takže v tomto smere som mal v tomto možno trošku výhodu. A neviem, mal som školu hneď vedľa v podstate toho, kde sme bývali. A ja si myslím, že ešte som zažil, mal som to šťastie, že som ešte zažil takéto detstvo, keď som po škole buď teda išiel na ten tréning, alebo som s kamarátmi sa išiel hrať, išli sme hrať hokejbal, išli sme sa sánkovať a ešte som zažil to obdobie, keď proste prišiel som domov, kvázi od rána som nebol doma, prišiel som až večer na večeru, alebo som hodil tašku doma a išiel som sa hrať, čiže ešte to bolo takéto obdobie, takéto bez nejaké takéto, ja by som to povedal, bez také bezproblémové, že v dnešnej dobe to asi už neexistuje, že ten rodič sa nebojí to dieťa nehať do večera vonku s kamarátmi. Takže bol som také dieťa ulice, by som to nazval ešte. Okrem telocviku, aký si mal predmet najradšej a opačne predmet, ktorý si doslova neznášal? Paradoxne, možno niekto by sa na tom zabavil, ale mal som veľmi rád matematiku, hlavne teda na základnej škole, až pokým som mohol tie príklady a tie úlohy riešiť logicky, keď už som sa musel začať akože naozaj učiť vzorce a podobné veci, tak už som s tým začal mať problémy. A dovtedy som ale dosť doháňal učiteľov k zúfalstvu, lebo vždy som si našiel nejaký svoj spôsob, jak to vypočítať, čo samozrejme, že pochopiteľne už teraz mi to je jasné, prečo sme učiteľa nemali radi, lebo som sa pochopiteľne nemohol potom posunúť ďalej, ale ja som si vždy počítal veci svojím spôsobom a ma to bavilo, že som si išiel tak kvázi proti prúdu, aj sa mi to páčilo vtedy. No a takže matiku som mal rád, mal som vždy rád diepis, pamätám si, že ale to asi až v neskorších fázach. Vždycky ma bavila história diepis a tieto oblasti. Pamätám si, že som sa učil, naučil som sa tú knihu, pamätám si, že boli fázy, keď som sa naučil teda tú knihu dopredu. Vlastne, keď sme ju dostali, tak som sa ju celú som si prečítal a už potom som vlastne, už som si to len pripomínal tie veci, takže to bolo tiež celkom vtipné. Čiže určite diepis, matika boli moje najobľúbenejšie a najlepšie známky som mal z toho. No a najmenej obľúbený na základnej asi ani neviem. Nemyslím si, že bolo niečo, čo som mal najmenej rád, ale určite na strednej to boli potom tie veci, ktoré keď som chýbal kvôli tomu športu, tak to som sa nechcel, samozrejme nechcel sa mi doučať a bez toho doučovania bola chémia, fyzika veľmi ťažká a tam som naozaj trpel. A boli to predmety, ktoré som si naozaj musel vytrpeť, lebo jednoducho tam, keď som niečo mal zameškané, tam sa to veľmi, veľmi ťažko doháňalo. Už od raného detstva bol ten šport tvojou súčasťou? V tom ranom detstve mal si už nejakého športového hrdinu, ktorého si obdivoval? Na túto otázku sa mi vždycky veľmi ťažko odpovedá, aj čo sa týka či už športový idol, alebo tenisový idol. Nejak som to takto nevnímal. Ja som tie športy ani príliš nikdy nesledoval. Vždy som oveľa radšej tie športy rád sám hral. A neviem, ťažko povedať. Boli rôzne obdobia, keď som, neviem, vo futbale treba, mal som veľmi rád futbal, mal som rád Roberta Baggia, ani neviem prečo, talianského futbalistu. Potom v hokeji som vždy fandil Slovákom v NHL. V tenise viem, že som chvíľku má rád Leightona Hewitta z Austrálie, ani neviem prečo vlastne, ale viem, že bol nejaký, viem, akože bol, samozrejme bol skvelý bojovník, takže možno kvôli tomu, ale keď ostatní športovci alebo tenisti majú jasné idoly, tak ja som nikdy žiadny takýto idol nemal športový, ani nedokážem povedať, že prečo. Takže ani nie, ja som vždycky radšej športy hrával a prežíval tie športy nejak tu a teraz, ani som nebol taký nejaký zasnívaný, nedokážem povedať, čo je nejaký môj obľúbený Grand Slam alebo obľúbené športové podujatie, aj keď to je osi olympiáda, to chcem povedať, ale nemal som nikdy nejaký snílek veľký, tak by som to povedal. Čiže ani som nemal nejaké idoly, ani som nemal nejaké
nejaké vysnívané ciele, takže vždy som to proste robil pre rád, lebo ma to bavilo, bavilo ma napredovať a tak nejak som to bral zo dňa na deň. Podľa tvojej maminy si bol dobré dieťa, ty ako si dieťa ulice a tým, že si v tom čase ešte mal tú možnosť stráviť množstvo času vonku, tak si ti tam aj naskytli nejaké tie príležitosti, akú najhoršiu vec si detstve vyviedol. Fú, tých bolo toľko, že to... ťažko povedať, akože bol som veľmi zvedavé dieťa, takže samozrejme, že tých situácií bolo veľmi, veľmi veľa, ale ja sa priznám, že moja pamäť je veľmi zlá. Ja si nepamätám veci, čo som zažil pred týždňom alebo mesiacom, nie je to ešte v detstve. A, takže viem, že som narobil veľa šedých vlasov rodičom svojimi vylomeninami, ale myslím si, že zase som nevyhľadával som nejaké úplne, že vyhrotené situácie, ani som, myslím si, že som rešpektoval svojich rodičov, keď som bol ako dieťa, aspoň tak hovorím, teda aspoň mama mi to teda povedala, takže to považujem, myslím si, že mama by mi povedala, keby nie, takže vedel som zase, kedy je ten limit, vedel som, kedy prestať s vymýšľaním, takže konkrétnu situáciu asi si nedokážem spomenúť, že ktorá bola najhoršia, ale samozrejme, že všelijaké výlomeniny a zase ja sa nechám nahovoriť na veľa hlúpostí a veľa všelijakých situácií. Nemám ďaleko k všelijakým výzvam, takže tých situácií bolo naozaj neúrekom a tým, že robím všelijaké teda športy, tak non-stop boli všelijaké problémy. Napriek tej tvojej pamäti máš nejakú takú spomienku, ak máš nejakú takú na detstvo najkrajšiu, nejakú výnimočnú jednu? Musím povedať, že nie je nič konkrétne. Viem, že keď som bol malý, tak sme chodili veľmi veľa teda lyžovať, čiže veľká časť môjho detstva sa spája s lyžovaním a taktiež si veľmi presne pamätám, ako tie chvíle na po škole, keď sme ostávali na dvore, keď som chodieval ku kamarátom prespávať, hrávať hry a rôzne veci. Ale musím povedať, že to detstvo sa mi najviac spája teda s tým pobytom na horách a na lyžiach a so súrodencami, keď som vlastne chodieval s nimi. Tak to boli to pre mňa v podstate, keď poviem detstvo, tak asi tieto skúsenosti alebo tieto zážitky na lyžiach mi to najviac evokujú. A teda samozrejme tie Vianoce. Vianoce sú pre mňa symbol takého nejakého teda detstva alebo tých najkrajších zážitkov detských. Posledný ročník základnej školy o tom rozhodnutí, kam ďalej na školu. Aké mali od teba očakávania rodičia? Kam si sa ty rozhodol ísť a prečo? Tak vzhľadom na to, že už v podstate od 8 rokoch som hrával turnaje a v tom svojom ročníku mi to išlo, sa mi darilo, tak rodičia v podstate ma v tom nejak k tomu viedli a ja som už po základnej škole som išiel v podstate na 8-ročné gymnázium, teda už vlastne počas tej základnej školy som išiel na to 8-ročné gymnázium a kvázi u mňa tam ani nebolo o čom, rodičia tiež v podstate nemyslím si, že tam nejak bolo o čom rozmýšľať, proste už hovorím, tým tenisom aj tým lyžovaním to nejak išlo samo od seba a ja som nikdy o tom ani nepochyboval, že by som teda mohol robiť niečo iné ako profesionálny šport alebo teda závodný šport aj v neskoršom veku, takže u mňa vôbec nebolo žiadne rozhodovanie a myslím si, že ani rodičia s tým nemali problém, čiže ja som rovno išiel zo štvrtej triedy základnej školy som išiel na 8-ročné športové gymnázium na Ostredku v Ružinove. Takže takto nejak úplne prirodzene to išlo vždycky v tej dráhe športovca. Ako si hovoril, v tom športe si vynikal už od malička. Prečo si sa rozhodol venovať tomu individuálnemu športu, alebo čo ťa fascinovalo na tom tenise? A uprednostnil si ten tenis napríklad pred nejakým kolektívnym športom, ako je futbal? Musím povedať, že v podstate tak vážnejšie som naozaj robil to lyžovanie a tenis. A
A tenis podľa mňa u mňa teda vyhral hlavne tým, že som tam mal lepšiu komunitu. Mal som, cítil som sa lepšie medzi deťmi na tenise ako medzi deťmi na lyžovaní. A myslím si, že aj rodičia mali radšej tú tenisovú komunitu. Môj otec je veľmi, veľmi spoločensky založený človek, takže pre ňoho to bolo len, akože hovorím, zase to išlo, úplne to išlo tak, ako keby v jasných kolejnitiach, že ja som, mne sa viac darilo trošku v tenise ako v lyžovaní, viac sa mi to tam páčilo, rodičom sa to tam viac páčilo, teda otcovi, máme to v podstate bolo jedno. A takže nejak to išlo úplne tak nejak prirodzene, ani som nebol nejak postavený, myslím, že ani rodičia neboli postavení pred nejakú otázku, že teda čo si ideme vyberať, ale nejak to vyplynulo úplne z tej situácie, že postupne som prestal menej a menej, začal som menej a menej lyžovať a viac sa venovať tomu tenisu, takže tak nejak to prešlo do toho tenisu a nikto nebol postavený pred nejakú križovatku, že teda čo ideme robiť, či to alebo to. V tom tenise spomenieš si na tvoje prvé vybavenie, napríklad na raketu? Určite nie. určite nie, dokonca nejak, myslím, že sa mi marí, ako, kde boli moje prvé tréningy, ale musel by som sa zase aspoň mať ďalšiu otázku, čo sa spýtam na mamu a na otca teda, lebo som si naozaj není týmto istý, ale vôbec netuším, čo bolo moje prvé vybavenie. Hovorím, nebudem nápomocný. Áno, pamäť. Počas gymnázia ako tínedžer patril si tým, ktorí fajčili, pili, chodili cez víkend na diskotéky, alebo bol si telom aj srdcom športovec? Tak to, samozrejme, že som bol puberťák a obháňal som babi. Samozrejme, že sme nejaké party absolvovali, ale ďalej som sa nikdy nedostal, keďže hovorím, pre mňa bol šport život a snažil som sa byť teda nejaký, teda snažil som sa robiť veci v súlade s tým športom, takže nejaké, ja neviem, drogy, alebo fajčenie, alebo nejak prílišný alkohol. Absolutne nikdy ma to nezaujímalo, lebo som vedel, že to není to v súlade s tým životom športovca, takže nemal som s tým nikdy som nemal s tým problém v tomto, alebo teda problém, nikdy som nebol na tieto chodničky nejak, ani som to nejak neuskúšal. Ja som doteraz neskúšal ani fajčiť, čiže mne to akože smrdí a nemám vôbec, nevidím v tom ani dôvod, prečo by som to mal skúšať, takže aj čo sa týka týchto iných vecí, takže v tomto som dosť zásadový, alebo teda zberiem to nejakým spôsobom. Ani nie, že je to zlá vec, ale prečo by som mal niečo robiť, čo sa mi nepáči, alebo čo nevidím významom. Počas toho gymnázia ako tínedžer, tak predpokladám, že väčšina tvojich spolužiakov mala nejaké inakšie ambície, ciele, alebo tomu športu sa nevenovali na takej úrovni. Ty, keďže si sa už od 8 rokov zúčastňoval turnajov, necítil si sa nejaký osamelý, alebo že nezapadáš do toho kolektívu v tej škole? Že máš inakšie ciele, ambície? Tak iné to bolo na tom 8-ročnom gymnáziu, iné to bolo na základnej škole. V tej základnej škole to bolo trošku ťažšie, keďže som chcel tráviť čas s tými deťmi, ale nemohol som kvôli tréningom, alebo teda mohol som, ale iba v určitej miere, čo mi častokrát nemal som rád tréningy vtedy, veľmi viem, že so mnou boli problémy, že som nechcel chodiť na tréningy kvôli tomu, že som chcel byť s kamarátmi zo školy. A potom, keď som chodil na to 8-ročné gymnázium, tak bolo to v podstate, bola to športová škola, čiže som vyrastal medzi športovcami a viac menej každý tam už mal nejaký individuálny režim alebo ten športový režim, čiže tam to nejak nebolo to ťažké. Bral som to v podstate ako súčasť toho školského života alebo toho tínedžerského života. A predsa už tú komunitu som mal viac vytvorenú v tom tenisovom prostredí ako v tom školskom prostredí. Takže boli to také pre mňa také dva rozdelené svety alebo rozdelené svety, ktoré som vnímal. Takže v podstate v škole som v škole a na tenise som na tenise a mal som v podstate dve rôzne komunity vytvorené a bral som to, že to je v podstate súčasť toho celého fungovania športového. Po ukončení toho gymnázia, tej strednej školy, nazvem to tak, kam smerovali tvoje kroky?
Ja sa priznám, aj keď nie som na to hrdý, ja som gymnázium nedokončil na čas. Ja som v podstate mal prerušené štúdium, nedokončil som 2 roky. Ale keď ma zobrali do NTC, do programu Národného tenisového centra v 16. Takže vtedy som prerušil štúdium, čo trošku vyčítam svojim rodičom, že neboli na mňa prísnejší, lebo v podstate oni mi to kvázi dovolili, alebo bolo to cez s ich odobrením. A som si bol potom kvázi, no, nebol som nútený, ale v 26 som si to dorábal potom, tie 2 ročníky a maturitu, alebo okolo, neviem, myslím, že som mal okolo 25 rokov. No, spätne ma mrzí, že som to teda nedokončil na normálne so svojimi spolužiakmi a s ostatnými. A keď ma teda zobrali do NTC, tak vtedy už kvázi bolo rozhodnuté, že teda moje, a už oficiálne bolo rozhodnuté, že teda budem ten tenis, sa tým budem živiť, alebo budem to brať, že pôjdem na 100% do toho. Takže od vlastne tých 16 sa začal naozaj taký režim, že dvojfázový tréning do toho dvojfázovej kondičky každý deň. A v podstate od 16 mi začal taký naozaj, že profesionálny život športovca, keď ma teda zobrali do toho NTC. Dovtedy to bolo ešte také, že na takých 70 možno percent, 80, alebo no, nebolo to ešte úplne, že profesionálny športovec, ale bolo to tak viac menej, ale od toho NTC to už naozaj bolo, že iba ten šport. Čiže keď si vstúpil do tej dospelosti, dajme od tých 18 rokov, tak ten tenis ťa už dokázal uživiť natoľko, že si nikdy nebol nutený pre niekoho pracovať? Dokázal ťa ten šport tenis uživiť natoľko? Nedokázal ma uživiť, ale mal som vtedy, od tých 16, čo ma zobrali do NTC, som mal podporu vlastne zo zväzu. A aj keď rodičia neboli na tom finančne úplne najlepšie v tom období, tak vlastne cez tú podporu som dokázal existovať ako profi športovec aj bez toho, že by som si dokázal na seba sám zarobiť. Ono, ten tenis je v tomto špecificky, určite, ako verím, že sa k tomu dostaneme, ale no vtedy v tom období do takých nejakých 23 rokov ma v podstate držalo ma SCZ a náš tenisový zväz v podstate, čo sa týka existenčných vecí, aby som mohol vôbec hrávať. Takže v tomto som im veľmi vďačný a myslím si, že táto podpora pre tých mladých je skvelá a vynikajúca, teda aspoň v mojom prípade to tak bolo. A sám som si začal zarábať na seba až teda, tak by som povedal, že okolo 22-23 rokov, keď ten môj rebríček bol, alebo to moje postavenie v tenisovom svete už bolo vyššie alebo bolo lepšie. Od malého veku si videl tú tvoju budúcnosť v športe, ale dajme tomu, keď teraz si hovoril, že v tom 22. 23. roku tvojho života, keď si vstupoval v tom rebríčku, tak dajme tomu v tomto období plus minus mal si niekedy plán B, alebo celý ten čas si vôbec o sebe nikdy nepochyboval? Ne, musím povedať, že je to až zaujímavé, že hovorím, prvýkrát som sa naozaj zamyslel nad tým, že čo chcem robiť asi až keď som mal 26 rokov. Dovtedy to proste išlo taká nejak, tak úplne, jak keď nasadne človek na vlak a proste sa väzie, tak som nejak fungoval proste, že to išlo, všetko zapadalo do seba. Nikdy som nebol postavený pred nejakú životnú krízu. Samozrejme, že boli lepšie, horšie obdobia v tom tenise, ale to tak nejak človek berie ako za súčasť toho. Akože samozrejme, že to neboli ľahké obdobia, ale proste bol to stále ten život športovca. A nikdy som, hovorím, do tých 26-27 nebol nútený sa nad tým ani zamyslieť, že či teda chcem robiť niečo iné, ani som nemal nejakú situáciu, ktorá by ma k tomu viedla. V tom období, keď zostaneme ešte v tých začiatkoch, alebo v tom období, keď si stúpal na ten vrchol, tak čo ťa v tej dobe motivovalo ráno stať a ísť na sebe makať? Čo bola tedy tvoja motivácia? No, nemal som žiadnu motiváciu. Proste považoval som to za, tak ako si idem umyť zuby, tak proste považoval som to za samozrejmosť, že idem ráno na tréning. Proste bolo to ako tak, ako sa cez obed ide obedovať, ale vieš, tak som proste išiel na tréning, lebo mi bolo povedané, alebo lebo som videl, že to samozrejme treba, je to súčasť toho života športovca, no tak bolo mi to povedané, tak som to robil. A
a nikdy som sa nad tým nejak nezamýšľal. Čiže čo bola v podstate na jednej strane, čo bolo fajn, čo bolo to kvázi príjemné, alebo išlo to samo od seba, ale na druhej strane to bolo na škodu tom, že ja som naozaj tú motiváciu nejak ani nemal a to bolo možno niečo, čo mi chýbalo do veľkú časť mojej tenisovej kariéry. Opäť taká otázka na pamäť, jedna z posledných, verím, že bude. Spomíneš si, čo si si kúpil z tvojej prvej nejakej športovej výplaty alebo tej odmeny? No, určite nie. Absolutne nemám šajnu. Už som párka dostal túto otázku, ale vôbec nemám šajnu. Hovorím, ja som nikdy nebol materialistický človek, takže ja týmto veciam neprikladám, ani doteraz neprikladám nejakú veľkú váhu. Samozrejme, že nie som nejaký, že by som bol ľahostajný, ale pre mňa sú skôr nejaké morálne veci alebo hodnoty dôležitejšie ako materiálne, takže s týmto ja častokrát aj veci zabudám niekde, akože nechám tak, lebo jednoducho nikdy som to nejak nepovažoval za dôležité. S touto tvojou mentalitou, ktorou si mal, alebo ten vzťah k tomu športu tenisu, tak keď si išiel na tie turnaje, tak išiel si na ten turnaj urobiť dieru do sveta, bo si išiel tam len tak zahrať proste z radosti? Tak nie, samozrejme, že som chcel byť, ja som od malička som bol veľmi súťaživý a veľmi ma bavilo súťažiť a hrať všetko na body, hrať súťaže a vyhrávať samozrejme. Takže chcel som vždy vyhrať a čo som sa zúčastnil, to som samozrejme robil naplno a chcel som súťažiť a vyhrávať, ale nikdy som sa nezamyslel nad tým, že prečo. No. Nie, takže tá motivácia tam bola, ale nebola taká naozaj, nebol to naozaj taký ten silný oheň, lebo som nikdy ani tak akože v podstate nevedel, že prečo chcem vyhrávať. A to som samozrejme, že až spätne sa nejak som na toto prišiel. Aké emócie cítiš počas hrania tenisu? Tak to záleží od toho, jak sa mi darí. Je to ťažko povedať, lebo ten tenis je veľmi špecifický v tom, že tenisový zápas trvá častokrát hodinu až 3 hodiny a za ten čas sa tých emócií tam strašne veľa vystrieda. Že naozaj tá škála tých emócií v tenisovom zápase je obrovská a v podstate najlepší tenisti sú tí, ktorí tie emócie dokážu zvládať a dokážu kontrolovať alebo nejakým spôsobom ich dokážu využiť vo svoj prospech. Takže aké emócie som zažíval, no ja som bol vždy veľmi emotívny, či už ako dieťa, alebo aj neskôr, takže ak by som mal odpovedať na otázku, aké boli, tak určite odpoviem, že silné. Čiže keď som sa tešil, som sa naozaj veľmi z toho tešil a keď som nerváčil, tak som naozaj veľmi nerváčil a pamätám si príhody. A inak viem hneď aj odpovedať na tú otázku, že čo si pamätám z detstva. Akurát sa to viaže na tenis, tak keď odpoviem rovno aj s tými emóciami, tak keď som mal asi 9 rokov, tak som bol s otcom v Čechách na turnaji a ja som často som hádzal raketu alebo búchal som raketu o zem, keď sa mi nedarilo. A no aj som nadával. No a jedného momentu som nejak často som búchol o zem a som si tak akože som si tak povedal, som si tak do ryti, tak no dosť tak hlasne, že som si to povedal. A keď už toho bolo veľa, tak otec na mňa spoza potu zakričal. On vtedy, otec bol po operácii bedrového klubu a bol obarli. A ja chodil obarli, tak spoza potu mi kričí, že Andrej, ešte raz povieš do ryti a buchneš raketu o zem, tak si tam po teba prídem a zbijem ťa. Ja som sa tak pozrel v tom takom, tak sa mi zrovna nedarilo a bol som dosť frustrovaný. Tak som sa na otca pozrel s takým prázdnym pohľadom. A pritom, jak som sa na ňo pozeral, tak som asi tak 20-krát po sebe povedal do ľudia buchol raketou. Len na trúd som mu to spravil, tak otec potom chytil amok, otvoril tie dvierka na plote a s tou barlom a začal naháňať do kruhu po kúte a jak ma nevedel chudák chytiť, tak ja som sa mu ešte začal vysmievať, že ma nevie chytiť. No. A to bolo všetko na súťažnom zápasu, počas súťažného zápasu, takže aj tá pamäť sa mi zrazu vracia. Aha.
pri takýchto veciach. No, možno si ešte na niečo spomeniem zábavné. Mamina si na tento turnaj zabudla. Mamina tam nebola našťastie. Musím povedať, že pred maminou som mal oveľa väčší rešpekt ako pred otcom. Takže možno, že aj preto mamina hovorí, že som bol dobré dieťa, lebo som asi ju viac rešpektoval, ako otca. Neviem, či by to otec povedal, že som bol také dobré dieťa. A takých to bolo viacej. Pamätám si, že zrovna z tohto obdobia Barlového, keď otec bol teda po operácii, tak ja z balkónu sa pozeral na môj zápas, tak pamätám si, že Barla pristala meter odo mňa, tak asi som si tiež zaslúžil tento hod, alebo toto ohrozenie Barlov. Ale no a vlastne to sa dostávame k tomu, tej otázke, že aké teda emócie som zažíval, tak ako dieťa som úplne nevedel kontrolovať svoje emócie. Teda hlavne tie negatívne, čiže bol som riadny som bol zúrvalec a celý, vlastne to sa so mnou aj dosť veľkú časť tej kariéry mojej profesionálnej ťahalo, že môj hlavný cieľ bol dostať tie svoje negatívne emócie pod kontrolu, čo sa mi začalo dariť až v tom neskoršom veku, keď som začal naozaj sa zamýšľať vlastne nad tým, že prečo ten tenis hrám, ako to chcem hrať a čo chcem preto robiť a tak ďalej. No. Samozrejme, je to individuálne, záleží to od toho človeka, ale aj ty si hovoril, že v tej komunite tenisovej si sa cítil lepšie, ale keď si často na tréningu, na nejakých tých turnajoch, tak dá sa popri tom budovať nejaké tie priateľstvá, vzťahy mimo ten tenis, alebo? Musím povedať, že od tých nejakých 12 rokov, keď som začal hrávať turnaje, tak a keď som začal chodiť na to športové gymnázium, tak musím povedať, že celá moja taká tá nejaká komunita sa preniesla do toho tenisového svetu, takže všetky prvé lásky, kamarátstva a vzťahy boli na tenise, v tenisovom svete. Povedal by som, že celé moje dospievanie bolo vlastne na tenisových kurtoch a s tenisovými spoluhráčmi a všetko sa viazalo na tenis až v takom neskoršom veku, keď som si začal teda uvedomovať viac nejakým spôsobom sám seba a nejaký ten život mimo tenis, tak naopak som to začal oveľa viac separovať a oveľa viac tráviť času mimo toho tenisového nejakého života. Čo považuješ za tvoj najväčší úspech kariéry? No to je tiež ťažká otázka. Myslím si, že odpoviem tak filozoficky, že žiadny športový úspech nebol tak dôležitý a veľký pre mňa ako to, čo ma naučil život toho tenistu. Že vlastne musím povedať, že tenisový život alebo život tenisového profesionála je skvelý v tom, že je to individuálny šport a bol som odkazaný vo veľmi veľa situáciách som bol odkazaný sám na seba a dalo mi to veľmi veľa do života, za čo som veľmi naozaj vďačný a doteraz na tenise mám najradšej vlastne ten spôsob toho života, veľa cestovanie, spoznávanie nových ľudí, nových kultúr, nových miest. Takže musím povedať, že najväčší úspech pre mňa bol ten, že mi to dalo naozaj veľmi veľa do života, čo si ešte podľa mňa ešte teraz ani sám neuvedomujem, aký rozhľad mi to dalo. Aj nielen do toho po tej športovej stránke, ale aj po nejakej životnej stránke. Ale keď by som mal, čo sa týka nejakej tej športových úspechov, tak v podstate tam asi není úplne o čom a jednoznačne najväčší úspech pre mňa bolo to, že som sa dostal na olympiádu, keďže ja som od malička vlastne som veľmi veľký športový fanúšik, či už akože robiť rôzne športy. Aj doteraz naozaj spektrum tých športov, ktoré robím, je veľmi veľké, takže olympiáda jednoducho pre mňa symbolizuje ten šport a to, že som bol toho súčasťou, bol pre mňa obrovský, obrovský zážitok a navyše sa mi tam aj zadarilo, takže už len to, že som sa tam kvalifikoval, mohol si povedať, že som bol toho súčasťou a videl to z tej stránky športovca, je pre mňa obrovský zážitok a na čo aj napriek tomu, že moja pamäť není bohujaká, tak určite nikdy nezabudnem. Všetci vidia to pozlátko, tie úspechy, tie výhry,
Ale ak to ty bereš ako obetu, tak ak by si to zhrnul, tak aké dve, tri veci si musel obetovať na ceste na vrchol? Neberiem to ako obetu. Nemyslím si, že som niečo obetoval. Podľa mňa, akože samozrejme, že v detstve som, mi bolo ľúto, teda, že som sa nemohol hrať kamarátmi, nemohol som robiť tie veci, čo robili ostatné deti, ale spätne absolútne to tak nevnímam, že som niečo obetoval. Naopak si myslím, že to bolo pre mňa tenisový život, bol alebo je pre mňa stále obrovské privilegium a vďaka tenisovému životu som naozaj sa dostal k veciam, ktorým iné deti v mojom veku nemali tú možnosť, alebo iní aj dospelí ľudia nemajú tú možnosť, takže ja som za to obrovsky vďačný aj teda rodičom, že ma týmto smerom viedli. Aj keď musím povedať takú zaujímavosť, že tenis nie je ani zďaleka môj obľúbený šport, ako šport sám o sebe, ale hovorí, ten život toho športovca, podľa mňa teda toho tenistu ako športovca, je veľmi, veľmi cenný, alebo jak by som to povedal, myslím si, že život tenistu je v tomto dosť špeciálny, že do života tomu človeku dá veľmi, veľmi veľa. Takže ohľadom tej otázky, že čo som teda musel obetovať, alebo že tak nemyslím si, že som niečo musel teda obetovať, alebo niečo ľutujem, že som obetoval. Napriek tomu faktu, že si športovec, telom aj dušou, tak zažil si niekedy také obdobie alebo fázu, kedy si chcel s tým tenisom skončiť? A určite boli také myšlienky, ale nemyslím si, že boli naozaj nejaké opodstatné alebo vážne, seriózne. Nikdy som sa nedostal naozaj pred takú nejakú dilemu, že či pokračovať alebo skončiť. Boli v mojom živote alebo v mojej kariére boli obdobia, kedy to bolo ťažšie, aj čo sa týka nejakej finančnej stránky, keď som bol nútený prerušiť kariéru, či už z toho, že som teda nemal peniaze na ten tenis, že som musel si privyrábať niekde inde, ale vždy som vedel, že ten tenis ešte chcem hrať ďalej a budem ho hrať ďalej, alebo bol som o tom teda presvedčený. A vždy sa mi to podarilo aj nejak po tých problémoch sa vždy podarilo urobiť ten krok ešte dopredu oproti tomu, čo som predtým dokázal, či tak nejak napredovať. A vždycky som to aj tak bral a aj teraz to ešte tak beriem. Už verím, že sa k tomu ešte dostaneme, ale stále to v podstate aj tak beriem. Takže odpoveď na tú otázku, že nemyslím si, že som sa dostal niekedy pred naozaj nejakú takú križovatku, že či pokračovať alebo robiť niečo iné. Ja rád skúšam a robím rôzne veci, ale stále som presvedčený, že ten tenis je moja súčasnosť aj budúcnosť. Tenis je individuálny šport, samozrejme, ale si obklopený ľuďmi. Niektorí ľudia hovoria, že cesta na vrchol je osamelá. Platí to aj v tvojom prípade, že si sa niekedy cítil osamelý? A keď samozrejme na vonok si obklopený ľuďmi, ale vnútorne? Tak ja akože musím povedať, že nemám moc rád samotu, takže vždy som sa snažil aj v tom tenise okolo seba obklopovať ľuďmi, ktorých mám rád. Musím povedať, že naozaj sa mi podarilo vybudovať okolo seba komunitu skvelých ľudí, či už v tenise alebo mimo tenisu. Takže ja som sa nikdy naozaj osamelý nejak necítil, alebo neviem, nemyslím si. Moji rodičia tiež boli vždy veľmi nápomocní a boli tu, keď som potreboval, takisto moji súrodenci. Čiže áno, síce ten hráč je na tom kurte sám, ale ja som si to vždy tak nejak, akože ja sa priznám, ja nemám rád individuálne športy, mám radšej tímové športy, ale vždy som si to nejak tak predstavoval, alebo vždy som si to nejak tak akože zadal, že ten tenis nehrám pre seba, hrám ho aj pre, či už pre trénera, či už pre mojich kamarátov, ktorí mi fandia, či už pre moju rodinu. Čiže vždycky som sa cítil, že nie som v tom sám, že som v tom aj s tými ostatnými ľuďmi a aj tie úspechy, ktoré som mal pocit, že môžem zdieľať s tými ľuďmi a som sa veľmi tešil a to ma naplňalo vlastne počas celej mojej kariéry, či už počas detstva alebo počas neskôršieho toho nejakého profesionálneho pôsobenia. Takže ja som, pre mňa to bola obrovská
obrovská zbraň, keď som alebo teda zbraň, alebo bol to taká pre mňa pomoc, keď som aj na tých turnajoch, keď som mal nejakú tých komunitu tých ľudí, ktorí to so mnou prežívali alebo ktorí mi fandili, tak ani to fandenie mi ani až tak nepomáhalo ako ten pocit toho, že som tam není sám, alebo že to hrám ešte pre niekoho iného. Takže z tohto hľadiska som sa necítil nikdy sám, práve že naopak, ja som si to vždy tak nejak zadal, že ten tenis je pre mňa, aj keď je to individuálny šport, tak som to ponímal nejak takto tímovo. Je súčasťou tvojej kariéry nejaký špeciálny jedálniček alebo dieta, ktorú dodržiavaš? Nikdy som to nejak neriešil. Dlhé roky som to neriešil. Keď som teda začal sa tých 25, 6, keď som sa začal viacej nejak zamýšľať nad tým, tak som začal som sa aj do tohto nejakým spôsobom viac púšťať do týchto myšlienok, čo sa týka stravy, ale potom som prišiel na to, že ja mám šťastie v tom, že ja mám veľmi, veľmi rýchly metabolizmus, čo sa týka trávenia a spracovania jedla, takže mi jediné, čo bolo aj od odborníkov, čo mi bolo povedané, je, aby som sa strávoval pestro a viac príliš nemusel riešiť. Takže samozrejme, že počas mojej kariéry som sa na svojich chybách naučil, čo sú vyslovené hlúposti, ale také úplne, že také jasné, že kedy jesť pred zápasmi, kedy jesť pred tréningom, zhruba čo mi škodí, čo mi neškodí, tak to som si nejakým spôsobom prešiel. Ale nikdy som nemal nejakú, že vyslovene dietu a nikdy som nemal ani s jedlom problém, nikdy som nemal žiadne alergie ani nič také, takže v tomto som, keď som počúval alebo zažil iných športovcov, tak musím povedať, že v tomto som mal dosť časť, že som mal veľmi veľkú voľnosť. Aké je tvoje najobľúbenejšie zdravé výživné jedlo a opačne zdravé nevýživné jedlo? Uha. ťažko povedať. Ja to proste, ja príliš aj kvôli tomu, že teda mám veľmi rýchly metabolizmus a nikdy som žiadnu dietu nemal, tak ja moc jedla nerozdeľujem na zdravé, nezdravé. A nemám ani vyslovene také nejaké obdobia, že tak teraz sa idem zdravo stravovať, teraz nezdravo stravovať. Proste väčšinou jem to, čo mi chutí. Myslím si, že moje telo mi vždy povie, kedy, alebo teda snažím sa vnímať svoje telo, keď proste sa cítim plný, tak si dám niečo ľahké, keď sa cítim hladný, môžem si dať niečo ťažšie. A samozrejme mám nejaké obľúbené jedlá, ktoré sú menej a viac obľúbené, ale nikdy som nemal také, že OK, teraz mám cheat day a môžem si dať niečo, teraz mám nejaké ťažké tréningové obdobie, teraz sa musím stravovať lepšie. Proste vždy som sa to nejak pocitovo snažil riešiť, alebo snažil, vždy som to riešil pocitovo a nikdy som nemal problém, že tá strava by mi nejakým spôsobom určovala nejakú formu, alebo fyzickú, alebo hernú, takže v tomto som sa vždy, nejak som sa nikdy neobmedzoval v tomto smere. Samozrejme, závisí to, v akej fáze sa nachádzaš, ale tak všeobecne, ako vyzerá taký tvoj bežný tréning mimo kurtu, čo sa týka nejaký kondičný, silový? Tak to je veľmi, veľmi špecifické. A prechádzalo to rôznymi fázami. Akože v rôzne obdobie až podľa toho, v jakom vekovom období som sa, alebo v jakom veku som sa nachádzal. Viem, že keď sme boli v NTC, tak sme trénovali naozaj štvorfázovo, že sme mali dve kondičky a dva tréningy za deň väčšinou. Taký nejaký bežný tréningový deň. A v tom neskoršom veku už som sa viacej snažil tie tréningy. Vtedy to bolo dosť zamerané na kvantitu, aj keďže sme boli v skupinách a mali sme väčšinou, teda boli sme tam ako tím a mali sme teda jedného kondičného trénera, alebo sme boli dvaja, traja pod jedným tenisovým trénerom, čiže ono sa to inak ani moc nedalo robiť. No a neskôr už, keď som naozaj bol, aj si mohol ten tým nejak dovoliť sám, alebo si to viac prispôsobiť sám sebe, tak potom som sa to viac snažil teda špecializovať na tie nejaké dané veci, ktoré som veril, že potrebujem. Takže ja som vždycky bol... Fyzicky som bol vždy na tom dobre, aj keď som nejak veľmi kondičné tréningy nerobil a bol som v podstate nejak
kresenie mi to vždy išlo, aj som mal dobré výsledky kondičné, takže to som nikdy, takže v poslednom období som to nejak príliš neriešil a snažil som sa viac zameriavať na herné záležitosti. Alebo snažil som sa tráviť čo najviac času na kurte a najviac tréningov na kurte. Plus samozrejme, že čím som bol starší, tak sa snažím viac zameriavať na fyzio veci a na to, aby som teda mohol veľa času tráviť na tom kurte, tak určite musím veľa času tráviť aj starostlivosť či o svoje telo. Tak súčasťou tvojej kariéry je nejaké to silové cvičenie, alebo cvičenie v posilke, čo podľa tvojej postavy predpokladám, že je. Tak aký je tvoj obľúbený cvik s činkou a cvik, ktorý nemáš rád? Keď sme boli v NTC, sme trávili veľa času v posilke, aj teda aj v tom neskôr, v tom takom tom nejakom okolo tých 24-5. Ale musím povedať, že posledných 5-6 rokov som veľmi málo času strávil vo fitkách a keď som robil mimo tenis nejaké niečo iné, tak som robil nejaké doplnkové športy, ktoré ma jednoducho bavili. Takže keď som bol vo fitku, tak som bol vo fitku kvôli fyzioterapii a nie kvôli nejakej výkonnosti. Takže v tomto smere každý to má inak. Niektorí tenisti hovoria, že musia robiť viacej kondičných tréningov. Ja som napríklad taký, že som posledných 5 rokov naozaj robil veľmi málo tých kondičných tréningov a nemal som vôbec pocit, že by som mal nejaké deficity, čo sa týka tohto, alebo že by som sa cítil horšie. Takže ani neviem, celkovo fitka a nejaké činky a tieto veci sú neni pre mňa vôbec nejaké obľúbené. Vždycky som mal rád také nejaké šikovnostné veci, ako všelijaké balančné, keď mám povedať, čo som mal rád, tak som mal rád vždy nejaké balančné veci, alebo už súťaže voci akého druhu. Dnes, neviem, mohla byť vec, ktorú neznášam najviac na svete, ale keď sa išlo súťažiť, tak som to zrazu som to mal rád a robil som to za dosť. Takže keď ani nejde tak, že čo som mal rád a čo som nemal rád, ale skôr, že ako sa to robilo a za akým zámerom sa to robilo. Spomínaš si na nejakú radu, ktorú ti dal tréner alebo nejaký mentor a mala nejaký zásadný vplyv na tvoju kariéru, na tvoj život? Fú, konkrétna rada. Asi ani nie. Nemyslím si, že by som mohol vypichnúť nejakú jednu radu. Akože zažil som veľmi veľa trénerov, aj tým, že som bol v tom, aj pred NTC, aj po NTC som zažil veľa, veľa trénerov. A myslím si, že každý jeden ten tréner mi dal nejakú tú skúsenosť, ktorá ma posunula či už po ľudskej stránke alebo po tej stránke toho športovca alebo tenistu. Jediné, čo možno trošku ľutujem, alebo čo by som možno zmenil, je to, že viac trénerov so mnou nepracovalo po mentálnej stránke. Lebo to bolo druhú väčšinu mojej kariéry, to bol nejaký môj deficit alebo nejak niečo, čo som mohol teda mať lepšie. Čo považuješ za najväčšiu zmenu vo svojom myslení alebo konaní, odkedy si sa stal profesionálom? Tejto otázke už som párkrát naznačil. Keď som mal nejakých 26-27 rokov, tak v tomto období som mal takú dosť veľkú krízu tenisovú, že som aj padol na rebríčku, do ktorých som bol okolo. V tom tenise je vždycky taký ten hlavný cieľ je dostať sa do svetovej stovky, lebo tam sa aj začnú zarábať väčšie peniaze a je tam najväčšia sledovanosť. Takže tá stovka je taký pomyselný cieľ pre, myslím si, že pre väčšinu tenistov. A keď už v tých nejakých 23-24 som bol tesne na hrane tej svetovej stovky a potom som klesol, myslím si, na nejaké 300 miesto. Mal som aj finančné problémy a vtedy som mal takú prvú tú krízu a rozmýšľal som, akože čo s tým, čo robiť. Začal som aj robiť chvíľku trénera, lebo som teda nemal peniaze. Bol som nútený si zohnať ligy, klubové súťaže, kde sa v podstate hráva za peniaze, ktoré sa nepočítajú do rebríčka. Ale kde sa v podstate kde jediné, čo môžem, je zinkasovať peniaze, takže bol som nutený kvázi zísť trošku dole z tej profesionálnej
cesty z toho chodníčka. A vtedy som sa tak začal teda zamýšľať, že teda vlastne prečo to robím a čo chcem robiť a ako to chcem robiť, čo mi obrovsky, obrovsky pomohlo, lebo som si uvedomil, že dovtedy som to absolútne nejakým spôsobom neriešil. A to mi nejakým spôsobom otvorilo oči, či už po teda tej tenisovej stránke, ale aj po životnej stránke. A začal som robiť či už teda ten tenis, alebo aj život oveľa, oveľa viac so seba uvedomením. Takže som začal som veci, či už tenisové, alebo teda mimo tenisové robiť tak, že sa rozhodnem sám pre tú vec, lebo dovtedy to som sa vždy nehal nejakým spôsobom viesť, či už trénermi, alebo rodičmi, alebo tým jednoducho tým tenisovým životom, ale od tohto momentu som začal sa zamýšľať nad tým, že čo chcem, alebo čo je najlepšie pre mňa. A začal som si naozaj za tým stáť, kdežto dovtedy to nebolo vôbec u mňa, samozrejme. Takže toto jednoznačne bol najväčší zlom v mojom živote alebo v mojej kariére. Nadvážne troška tak na tvoju odpoveď, cítil si niekedy tlak, že dajme tomu, že musíš niekomu niečo dokázať, napríklad v tom tenise, že musíš pokračovať, vyhrávať? Tak určite, že ten tenis, myslím si, že každý šport, alebo niekto by možno povedal, že tenis viac, niekto možno, že tenis menej, ale ten vrcholový šport proste je o tlaku a tlak je súčasť tých súťaží, tých turnajov, takže viac menej vždy tam ten tlak bol, ale moji rodičia, čom som ale akože šťastie, vždy mi boli oporou a nejaký extra tlak na mňa nerobili. Vždy rešpektovali moje rozhodnutia, či už v mladšom alebo v staršom veku, takže tu tam ten tlak nebol a v podstate odtiaľ sa to aj odvíjalo, tak samozrejme, že tu tlak na výsledky bol, aj keď som reprezentoval, tak sám na seba som vyvíjal tlak. Takže je to pochopiť, ten tlak športovca je za každý okolnosti. A teda najväčší tlak som vyvíjal sám na seba, ale čo nie je vždycky na škodu, alebo teda častokrát ten tlak práve je dôležitý, že ten športovec dokáže na seba vyvíjať, lebo vďaka tomu sa dokáže posúvať. Už si to aj tých predchádzajúcich odpovediach naznačil, ale si taký ten typ človeka, alebo si ten športovec, tenista, ktorý si užíva celú tú cestu na vrchu, alebo si hovoríš tak, že až keď vyhrám tento turné, tak začnem viac oddychovať, začnem si to viac užívať? Jednoznačne som ten typ, čo si užíva tú cestu. A čím ďalej som teda bol seba uvedomelejší, tak tým viac som si to práve že užíval tie tréningy, ten proces. Postupne som začal viac a viac kvázi sám seba trénovať a užívať si to, ten proces tréningový a to vlastne to napredovanie. A vlastne ten tenisový život nadobudol úplne iný rozmer pre mňa a inú hodnotu. Takže od tohto nejakého obdobia sa ten tenis stal pre mňa. Dovtedy to bola taká nejaká súčasť, ako som hovoril, umývanie zubov, proste ani som nevedel, prečo to robím, išlo to, robil som to, bavilo ma to, ale od toho obdobia, keď som naozaj sa tým začal zamýšľať, alebo začal som to vnímať, tak od toho momentu to malo úplne inú hodnotu a odtedy si to oveľa viac vážim, to vlastne, čo mi ten tenis, alebo ten tenisový život prináša do života. Opäť taká otázka na pamäť, ale zo všetkých tvojich tých turnajov, zápasov, máš nejaký taký, ktorý ti najviac zranil nejak ego, očakávania city, že bol pre teba najbolestivejší po tej mentálnej, psychickej stránke? Spomeniem si na nejaké zápasy. Určite veľa zápasov sa spája s Kližom, s Martinom Kližanom, lebo my sme boli rovesníci, vyrastali sme vlastne úplne od malička spolu, hrali sme. To si pamätám dodnes, že my sme do 16 rokov hrali podľa mňa spolu tým, že sme boli aj obidva Bratislavčania, takže sme hrali spolu asi, ja neviem, možno 20-25 zápasov, keď sme boli malí. A dovtedy som do tých 16 rokov som, neviem, či som vôbec niekedy prehral, alebo teda vyhrával som druhú väčšinu zápasov. A od tých 16 sa to začalo trošku otáčať, že on začal byť lepší.
A viem, že som to veľmi vtedy ťažko znášal a bolo to veľmi bolo to ťažké sa cez to preniesť pre mňa. Ale čo na druhej strane mi zase pomohlo, lebo ma to motivovalo, tak jak podľa mňa ja som motivoval jeho dovtedy, tak sme sa kvázi takýmto spôsobom nejak ťahali. On od tých 16 rýchlejšie napredoval ako ja, čiže mňa to hnalo za ním kvázi. A nemôžem povedať teda, že by to bola moja motivácia jediná, ale v tom období určite, že ma to dosť hnevalo, že teda ja som bol dovtedy lepší, on ma nejakým spôsobom predbehol. Takže určite to bolo dobré pre nás obidvoch, že sme sa takto ťahali, či už ja jeho, keď sme boli mladší, alebo on mňa, keď sme boli starší. A určite nám to nedalo spávať, keď jeden druhého porazil. A potom v tom neskoršom období, no musím povedať, že asi jednoznačne najťažšia prehra bola pre mňa teraz nedávno, teda v Davis Cupe, keď sme hrali o postup do svetovej skupiny s Čechmi a prehral som veľmi dobrý zápas s Veselým na 30, kde som na mečboli. A bolo to veľmi pre mňa emotívne, jednak preto, že Davis Cup má vždy pre mňa špeciálnu nejaké špeciálne miesto, alebo teda nie len Davis Cup, ale celkovo reprezentácia krajiny, keďže som hovoril, že rád hram pre iných ľudí, tak jednoducho Davis Cup je hrať pre celú krajinu, takže v tomto to má pre mňa špeciálne miesto a ten zápas bol naozaj pre mňa veľmi dôležitý, jednak preto, že ten prvý, vlastne to prvé stretnutie mi nevyšlo, druhé som hral naozaj dobre s tým Veselým, bol to jeden z najlepších zápasov, čo som kedy odohral, ale nezvládol som ten záver, takže bolo to pre mňa obrovské, obrovské sklamanie a jednoducho ešte teraz, keď o tom rozprávam, tak sa mi ťažko o tom rozpráva, lebo dnes som stále teda úplne stotožený s tým, že som to nezvládol. Takže asi možno, že tento zápas s tým Veselým, keď mi to nevyšlo a taktiež na Olympiáde, keď som v podstate prehral som v 16, v 8 finále, v posledných 16 s Nishikorim, ale tam to bolo také špecifické, keď ma seklo v krku deň pred zápasom a nemohol som na ten zápas nastúpiť. Hral som na 60% alebo na 50%, takže to mi bolo veľmi, veľmi, veľmi ľúto, že som nemohol hrať naplno. Akože je možné, že by som asi, možno, že by som ten zápas pravdepodobne som nevyhral, lebo však Nishikori bol vtedy tretí na svete a ja som, v mojom prípade bolo vôbec prekvapenie, že som sa dostal do tej 16, ale jednoducho bolo mi veľmi ľúto, že som sa nemohol to ani pokúsiť. Teda ten zápas som nakoniec odohral, prehral som 2-6, ale bola to v podstate taká to trápenie z mojej strany, keďže som nemohol hrať naplno. Takže to mi bolo veľmi ľúto, že na takomto podujatí, v podstate, ktoré bolo pre mňa najdôležitejšie, som ten záverečný zápas nemohol ani naplno dohrať. To boli také dve sklamania konkrétne, ktoré si zapamätám. Tú mentalitu alebo tú mentálnu stránku si už trocha načrtol, ale máš ty nejaký konkrétny nejaký mentálny proces pred nejakým tým turnajom zápasom alebo je vizualizácia súčasťou tvojej kariéry? Tak možno, že ani nie tak vizualizácia v zmysle, ktorom by si to iní ľudia predstavovali, ale určite áno, tak ten tenis je, alebo však každý šport podľa mňa je veľmi, veľmi dôležité si nájsť nejaké rituály a nejaké svoje tradície, ktoré sa opakujú. Takže tá vizualizácia, ja si to predstavím skôr pod tým, že každý ten športovec si nájde, však veľa, veľa športovcov sú poverčiví a tá poverčivosť je tiež nejakým spôsobom vizualizácia alebo navodzovanie takého toho domáceho prostredia, alebo jak sa to povedať, takého toho dobrého pocitu. Takže to všetko je, ja to tieto veci všetky nejakým spôsobom zaraďujem do tej vizualizácie. A ja som mal napríklad také, že ja som si v každom období som mal iné veci, ktoré mi fungovali a tie veci som si hlavne v poslednom období, v poslednej fáze mojej kariéry som si zapisoval a písal som si na papier alebo do nejakého denníku, ktorý som potom mal pri sebe na zápase, ktorý som ani nemal otvorený, ale už len tým, že som si to pred zápasom zapísal,
tak som vedel, že mi tie veci budú fungovať. Takže toto bolo trošku špecifické. Niektoré, viem, že niektoré zápasy, jednu dobu sa ma ľudia pýtali, čo si tam zapisujem, lebo aj počas zápasov som si zapisoval veci. Takže bolo to trošku špecifické. Ale hovorím, keď som mal som pocit, že ako náhle si to napíšem na papier, tak sa to proste nejakým spôsobom vrie do toho pôsobenia, do pamäti, a vedel som, že už tá vec sa stáva skutočná. Čiže veľakrát mi toto pomáhalo, aj hlavne teda pred zápasom, lebo tie tenisové zápasy sú veľmi o príprave. Takže tá príprava bola vždy veľmi, veľmi dôležitá. Ja som síce nebol nikdy zastanca nejakých rituálov alebo nejakých, nebol som ani nejak extra poverčivý, ale snažil som sa pripraviť čo najzodpovednejšie, či už čo sa týka tej stravy, aby som nebol hladný na zápase, aby som mal dostatok energie, alebo už či už po tej tenisovej stránke. Ako si hovoril, vďaka tenisu, bo ako tenista si mohol cestovať, bo môžeš cestovať, spoznávať nových ľudí, nové krajiny, nové kultúry. Máš nejaký zážitok z cestovania? Nejaký taký nezabudnutelný? Či už pozitívny, alebo negatívny? Jo, tých zážitkov je toľko, že spomenúť si na jeden konkrétny alebo vypichnúť jeden by bolo veľmi nefér voči tým ostatným. Ale určite sú rôzne zážitky. Mohol by som, keby som sa naozaj nejak zámysel, dokázal by som to menovať do rána, ale ja neviem, zážitky boli nebezpečné všelijaké, keď sme v Kostarike išli, mali sme letieť, nakoniec sme neleteli, išli sme takým jeepom cez kanion, kde sme boli 10 cm od priepasti, keď sme išli na turnaj, alebo letel som z Uzbekistanu, sme leteli do Kazachstanu a jeden motor na lietadle skolaboval a začalo to extrémne, to začalo hádzať, letušky začali panikáriť a bolo to naozaj, akože vyzeralo to jak z filmu, a myslím si, že všetci na tej palube si mysleli, že sa zrútime, ale nakoniec pilot s chladným hlasom nám len oznámil, že no, že jeden motor nám zlyhal, ale že nemáme sa báť, že máme ešte jeden. Takže to bolo také vtipné, hlavne vidieť tie letušky, jak panikárili. To je vtipné, to je teraz, ale vtedy to teda vtipné vôbec nebolo. Ale častokrát sa mi stalo, že mi lietadlo odletelo pred nosom, zmeškali sme a všelijaké rôzne iné varianty sme potom hľadali, ako sa dostať. Pamätám si, že v Uzbekistane sa z letiska trebalo ísť 6 hodín taxikom do toho mesta, kde sa hralo. A zaujímavé bolo, že teda keď sme tam prvýkrát doleteli, tak sme sa dozvedeli vlastne, že každé auto, čo tam je, že tam vlastne nie sú taxiky, ale každý je taxikár. Čiže tam to pre nich bolo tak lukratívne, ten odvoz, že tam každý proste bol ochotný vás odviezť, kde ste chceli. Lebo pre nich to boli také peniaze, že hoci kto vám zastavil a odviezol vás ako taxík. A potom, takže prišli sme, ja neviem, o 3. v noci sme prišli na letisko a úplne cudziemu nejakému človeku sme sadli do auta, ktorý nás odviezol 6 hodín cez púšť, nás odviezol do mesta, kde sme hrali turnaj. Alebo boli to také vtipné situácie, že už keď sme boli v Uzbekistane v tom samotnom meste, tak tým, že tam bol každý taxikár a boli to smiešné peniaze, ja neviem, do reštaurácie, ktorá bola 10 minút od hotela, nás odviezli za prepočte, ja neviem, za 50 centov, tak sme potom jednu dobu sme potom ponúkli lebo kamarát mal narodeniny, tak som vyskúšal takú srandu, že skúsil som dať dvojnásobok tomu šoferovi, ale s tým, že teda môžeme šoferovať my. A to boli vtedy také auta, že Moskvič a Lada a také tie, naozaj také tie staré, a neviem, Chrobák a podobné také naozaj historické auta tam mali, vtedy úplne bežne. Takže stalo sa, ja neviem, samozrejme, že nás to chytilo, tento vtípek, a potom sme uplácali teda týchto šoférov a sme pretekali. Že sme, išli sme na večeru a dali sme, že proste kto príde ako prvý, či už teda tým, ako rýchlo dokážeme vyhandlovať cenu, ale teda
alebo teda sme pretekali na ulici. Takže toto bolo také zábavné, čo sa týka týchto vecí. Akože hovorím, tých vecí tam bolo naozaj neurekom a na budúce niekedy teda si pripravím asi zoznam týchto vecí, lebo naozaj pamätať si to všetko, pamätať nedokážem. V súčasnosti, kto je tvoj obľúbený športovec alebo akému športovému tímu, klubu fandíš? Ťažko povedať. Nemám asi žiadneho obľúbeného športovca. A keď možno mám, tak je to taký tajný športovec, ktorého by som asi určite nechcel verovať. Ale musím povedať, že sledujem veľmi hokej a NHL. A máme vytvorenú takú komunitu kamarátov, kde hráme rôzne tie fantasy súťaže, kde aj kvôli tomu sledujem veľmi tú samotnú NHL, kde to kvázi sa hráme na manažérov, analyzujeme si tie výsledky a ich výkony a tak ďalej. Takže veľmi, veľmi sledujem toto aj skrz kamarátov a skrz toho, že sa tam nejakým spôsobom tam súťažíme v tomto. A športovec, no ja musím povedať jednu vec, že veľmi obdivujem športovcov, ktorí v tých svojich športoch dokázali veľa a napriek tomu dokázali ostať nohami na zemi. Napríklad najlepší príklad asi čo existuje je Miloš Mečíš, olympijský víťaz, a je to pre mňa v tomto smere je pre mňa naozaj absolutórium. Častokrát som ho zažil, či už ako keď bol náš Davis Cupový kapitán, alebo však on, ja som vyrastal na Slovane, kde on pôsobil, či už ako tréner, alebo aj ako on je kvázi slovanista, takže som ho tam stretával, alebo ako trénera, alebo ako člena výboru. A musím povedať, že na ňom človek absolútne nikdy, pokiaľ nevedel, že je to on, tak podľa jeho správania nikdy nepostrehol, že je olympijský víťaz alebo že niečo znamená v tom športe. A vždy mi to veľmi imponovalo a bol pre mňa v tomto akýmsi vzorom. Takže keď vidím, že sú bohatí športovci alebo úspešní športovci, na ktorých je vidno pokoru a dokážu preukázať rešpekt aj voči fanúšikom a voči iným ľuďom, tak naozaj sú to pre mňa ľudia, ktorých uznávam a ktorých obdivujem. V súčasnosti, ak si nájdeš čas, priestor, tak máš nejaké obľúbené filmy, seriály, ktoré rád pozeráš? Musím sa priznať, že mám veľmi rád filmy a seriály, ale nemám príliš na to čas. Teda ja mám veľmi veľa záujmov, mám teda väčšinou všetky záujmy sa spájajú teda so športom. Takže nemám príliš veľa času, ale veľmi rád, keď nejaká situácia naskytne, tak veľmi rád sledujem všelijaké rôzne filmy, teda seriály, hlavne teda také, čo niečo mi dajú, či už po vizuálnej stránke, či už keď je dobrá komédia, že sa dobre zabavím, rád si pozriem dobrý dokument. Seriály až tak nemám rád, lebo to zabere až príliš veľa času na môj vkus. Ale filmy, hociaké rozprávky mám veľmi rád. Teraz mám také rozprávkovejšie obdobie, by som povedal. A takže mám rád aj rozprávky, mám rád všelijaké sci-fi, mám rád rôzne, no proste hoci čo má nejakú myšlienku. Máš aj nejaké konkrétne topky, že top obľúbený film, alebo najlepší, aký si videl? No to je jak ťažko povedať. To je ako s jedlom, alebo so zážitkami, tak tých dobrých filmov je toľko, že nedovolil by som si tvrdiť, že by som dokázal niečo vybrať. Teraz som videl v poslednej dobe pár takých, akože netvrdím si povedať, že sú najlepšie, ale videl som Avatara teraz dvakrát, mám veľmi rád Avatara, videl som rozprávku Princezna a žabia, ktorá bola vynikajúca a veľmi teda emotívna, musím povedať. Z rôznych dôvodov, takže naozaj ten žáner mám veľmi široký a veľmi rád si pozriem aj muzikál, rád si pozriem dokument, rád si pozriem životopis, takže rôzne veci, či už filmy alebo aj knihy, takže
Takže je to jedno s druhým. Hudbu? Akú hudbu počúvaš? Musím sa priznať, že v poslednom období nie som úplne nejaký taký akože verný fanúšik hudby. Rád si vypočujem dobrú hudbu, ale nemám nič vyhradené, že by som si nejak na niečom fičal. Keď som bol mladší, tak som viac mal vyhranený štýl. Počúval som, ja neviem, Red Hot Chili Peppers. Počúval som rôzne také rockové kapely. Teraz v poslednom období mám rád veľmi slovenské, české skladby a skupiny. Ale musím povedať, že ak mám povedať obľúbeného speváka alebo speváčku, tak je to Milo. Neviem, asi to veľa ľuďom príliš veľa nehovorí. Má takú známejšiu pesničku, ale AO Technology, to bol taký akože jeden z takých tých hitov jeho najväčších. Teraz on je taký, akože není úplne známy, ale musím povedať, že mám ho veľmi rád, pretože znova akože pôsobí veľmi pokorne a tak akože mierumilovne a aj tie jeho texty sú naozaj veľmi, veľmi pekné. Nie sú to žiadne odrhovačky, ktoré by boli, ja neviem, non-stop o láske, non-stop o nejakých takých tých ľahko predateľných veciach, jak väčšina tých akože hitov v dnešnej dobe je, ale naozaj tie jeho piesne majú nejaký hlbší význam a zmysel. Aj tie texty, aj tá melódia. Čiže dá sa v tom nájsť veľmi veľa vecí, čo považujem za veľmi pridanú hodnotu a preto ho aj obdivujem, mám ho rád. Si profesionálny tenista, ale vo voľnom čase alebo v tvojom čase sa venuješ aj iným športom. K tým športom nepristupuješ tak, že tam nejaké to riziko, že sa môžeš zraniť a môže to nejak zničiť tvoju tenisovú kariéru? Alebo myslíš na to, keď sa venuješ tým iným športom? Určite je to riziko a mám pár zranení aj z tohto, ale jednoducho je to pre mňa niečo, čo v živote nie som úplne ochotný obetovať tomu tenisu. Jednoducho je to pre mňa radosť naozaj a je to pre mňa vášeň robiť rôzne športy. A naopak aj vďaka rôznym iným športom som pochopil v tenise veľa vecí. Naozaj veľmi ma fascinuje spájať si rôzne športy a spájať si rôzne zážitky z iných športov s tým samotným tenisom. Je to pre mňa, povedal by som, že je to pre mňa asi najväčšia vášeň v živote. Robiť iné športy a skúšať rôzne športy a súťažiť v iných športoch, v rôznych športoch. Veľmi ma to baví a naplňa. Aj teraz, keď som teda nemohol teda hrať dlhšie tenis nejakým spôsobom, tak toto bola jednoznačne náplň, ktorú som odkladal vlastne po tenise, lebo samozrejme kvôli tomu tenisu som všetky tie športy nemohol vyskúšať, ani sa to nejakým spôsobom nedalo, ani som nechcel. Ale teraz som si splnil taký ten sen a naozaj som toho robil neúrekom a ešte robím teda. Ty osobne považuješ sa za úspešného človeka? Ojaj, no celkovo nerád sám o sebe hovorím alebo hodnotím sám seba, čiže nerád by som nejakým spôsobom odpovedal na túto otázku, či som úspešný alebo nie som úspešný, to neviem, nedá sa na to nejakým spôsobom pozrieť. Určite, že niektoré veci, ktoré som dosiahol, považujem za úspechy, niektoré považujem za neúspechy, sú veci, ktoré by som ešte chcel dosiahnuť, takže z tohto hľadiska som možno ešte neúspešný, ale chcel by som byť úspešnejší. Takže neviem, netrúfol by som si odpovedať na to, že či som úspešný človek alebo športovec to bolo? Celkovo človek všeobecne. Nedokázal by som na toto odpovedať. Určite sú veci, ktoré chcem dosiahnuť v živote, kde sa chcem zlepšiť, čiže dokážem byť úspešnejší ako som. Asi záleží tiež s kým vždy, alebo s čím sa to porovnáva, takže táto otázka je podľa mňa veľmi abstraktná, netrúfnem si na to ani odpovedať. Aké dve rady by si dal svojmu 18-ročnému ja? Tak. Fú, tak to je veľmi ťažká otázka. Neviem, ťažko povedať. Ja som človek, ktorý si potrebuje prežiť veci sám, aby ich pochopil. Nikdy som príliš nebol, nikdy som slepo nepočúval iných ľudí. Vždy som si potreboval veci overiť, takže ja si ani nemyslím, že
keby som sám sebe niečo povedal, možno by som si to skorej rýchlejšie overil. Ako keby som si to nepovedal, ale aj tak nemyslím si, že by som sám seba počúval ako 18-ročný. Určite by som si to potreboval sám prežiť a odskúšať. Čiže príliš veľa by sa toho nezmenilo, keby som si sám dal nejakú radu. Určite by som si to musel sám všetko odžiť a vlastne to, kým som iba vďaka mojim skúsenostiam a zážitkom, ktoré som si prežil, či už chybám, alebo úspechom, alebo rôznym skúsenostiam. Takže ani by som si asi netrúfol žiadnu radu sám sebe dávať momentálne. Čoho najviac sa v živote bojíš, ale myslené tak, že nie pavúka, ale poviem príklad, že nenaplníš svoj potenciál, len príklad, v takom zmysle myslené. Nemyslím si, že sa niečoho bojím. Sú určite situácie, ktoré sú mi nekomfortné a v ktorých sa necítim úplne najlepšie, ale naopak sú to situácie, ktoré viem, že chcem zlepšiť, čiže nebojím sa do nich púšťať. Takže nemyslím si, že mám konkrétne z niečoho v živote strach. Zase nechcem pôsobiť, že som nejaký nebojac, není čo sa nebojím. Sú samozrejme veci, ktoré ako hovorím, sú mi nekomfortné a neriešim ich najlepšie, ale nemyslím si, že niečo, čoho by som sa vyslovene bál. Ja som dosť praktický človek, takže ja zvyčajne berem veci také, aké sú a nejakým spôsobom to ďalej neriešim. Ako horúci, nie si snílko, ale predsa, ak by si mal možnosť žiť život akéhokoľvek športovca na nejaké 2-3 hodiny, na pár hodín, koho by si si vybral a prečo? No tak tých športov, ktoré by som chcel robiť, je, ja hovorím, tak strašne veľa, ktoré by som chcel vyskúšať a zažiť, takže ideálne by bolo, keby som 5 minút mohol byť každých 5 minút nejaký iný. Ale ak by som mal menovať jeden, tak vždycky, keď som bol aj mladší, aj teraz ma vždycky fascinoval biatlon. Čiže možno, že by som chcel zažiť naozaj, aké je to byť biatlonový profesionál. Nikdy som to ani neskúšal, ten biatlon, lebo však nie je to úplne ľahké zrealizovať, takže to je jeden ešte taký môj nesplnený sen alebo cieľ, že by som si chcel ten teda biatlon nejakým spôsobom na nejakej semiprofesionálnej úrovni vyskúšať, aj či už trénovať, alebo zažiť aj nejaké súťaže v tom. Samozrejme, si nadaný ako športovec, ale myslíš si, že keby si rovnaké úsilie venoval inému športu, napríklad tomu biatlonu, tak také isté úsilie, ako si venoval tenisu, tak by si dosiahol v tom biatlone také úspechy ako v tenise? To je napríklad jedna z vecí, ktoré ma mrzia, alebo ktoré, keby som mohol mávnuť čarovným prútikom, tak by som chcel by som mať, že dokážem sám seba vidieť, ako by sa moja kariéra odvíjala v rôznych športových odvetviach. Lebo hovorím, tých športov, ktoré by som chcel vyskúšať, je veľa. Takisto by som chcel vyskúšať robiť to na profesionálnej úrovni. Ale jednoducho nedá sa to, samozrejme, že keď chce človek robiť niečo na vyššej úrovni, tak musí sa tomu obetovať veľa vecí a teda aj ostatné tie športy a veci. Takže keby som si mohol vybrať jednu vec, tak by som chcel vidieť svoj život v 20 alebo 30 rôznych variantách v rôznych športoch, že ako by sa to odvíjalo. Veľmi by ma to zaujímalo, že akým smerom by sa ten môj život v každej tej v tom športe odvíjal. Nie len čisto tie športové úspechy, ale celkovo aj ako človek, aký by som bol a ako by ma to formovalo. Počas súčasnosti, počas aktívnej kariéry, myslíš na to, bo pracuješ na tom, čo bude, keď ukončíš kariéru? Dajme tomu úvodzovkách, aby si bol finančne nezávislý, že pracuješ na tej finančnej časti, stránke? Určite áno, teda bol som aj tak vedený, aby som si teda vážil korunky, aby som na toto myslel, takže z tohto hľadiska ja som vždy túžil žiť taký život, aby som vždy som vedel, že alebo vždy som bol v podstate, čo sa týka týchto materiálnych vecí nejakým spôsobom. Nikdy netrebalo veľa, bol som skromný, ale zároveň chcem dosiahnuť to, alebo vždy som chcel dosiahnuť to, aby som sa nemusel pri každodenných veciach pozerať na cenovky. Takže chcel by som
Chcel by som žiť taký v podstate skromný, chcel by som mať svoj dom, svoje auto, chcel by som mať nejaký pohodový život, aby som sa nemusel zase strachovať o nejaký bankový účet. Chcel by som teda samozrejme doprieť aj mojim deťom v budúcnosti veci, ktoré nejaký ten základný štandard samozrejme, ale nemám nejaké ambície, čo sa týka nejakého majetku, alebo a nikdy to nebola ani pre mňa ambícia, ani motivácia v tenise, ani v živote dosiahnuť nejaké majetky. V podstate chcem mať nejaký taký pohodový život, aby som nemusel sa teda dívať na finančnú stránku nejak príliš. Za čo si ochotný utratiť peniaze, alebo do čo si ochotný investovať, a opačne za čo nie si ochotný utratiť peniaze? Už si to naznačil samozrejme. Je to vlastne úplne jednoduché. Do zážitku, či už športových, alebo iných, tak tam v podstate nemám príliš nejak limity. A zase do tých materiálnych, ako napríklad, ja neviem, do oblečenia absolútne som ochotný nejak, alebo teda, pokiaľ to nemá nejakú inú pridanú hodnotu, tak vôbec, alebo všetky nejaké tie značkové veci mi nič nehovoria, či už sú to, ja neviem, hodiny, ak to nemá nejaký užitok, alebo v podstate tieto všetky materiálne svetské veci mi nič nehovoria absolútne. Ale zase do zážitkov, naopak, niekedy až sám som šokovaný nad sebou, že koľko som ochotný mi na to minúť. Ale tak ono sa to nejak, koniec koncu sa to nejakým spôsobom asi vykompenzuje. Aké máš cestovateľské sny, alebo ktoré krajiny, miesta by si rád navštívil? Navštívil som toho veľmi veľa a ešte je veľmi veľa, čo by som chcel navštíviť určite. Život, alebo teda svet je naozaj, je toho strašne, strašne veľa. A či už, ale aj na Slovensku. Myslím si, že Slovensko je naozaj veľmi krásne a tým, že som strávil veľa, veľa času v zahraničí, tak to Slovensko naozaj som nejakým spôsobom zanedbával a určite by som teraz chcel. Aj teraz som mal možnosť, aj som to nejakým spôsobom dobehol, ale stále si uvedomím, jak strašne veľa toho je. Nie, jak strašne veľa toho máme pekného a na Slovensku a chcel by som to určite nejakým spôsobom prebadať. Dobre, keby si vezmeš tak, že môžeš si zobrať zo sebou svoju rodinu, priateľov, svoje putá a môžeš sa presťahovať do hoci ktorej krajiny sveta, tak do ktorej by si sa presťahoval, prečo? Mimo Slovenska. Určite by som sa nesťahoval nikde. Ja by som chcel žiť na Slovensku. Už len kvôli tomu, že tu mám naozaj vybudovanú skvelú komunitu ľudí a pre mňa ten život, tá hodnota života je o ľuďoch. Takže ak by bol na mne, tak by som sa určite nikam nesťahoval. Ale zase na druhej strane nemal by som problém, lebo viem, že tú komunitu ľudí si viem vybudovať aj inde, ale sám od seba by som sa určite nesťahoval. Keby to bolo treba kvôli robote alebo kvôli partnerke alebo kvôli deťom, nemám s tým vôbec problém, ale sám pre seba určite by som sa nechcel sťahovať hlavne kvôli tým ľuďom, tej komunite, ktorú som si tu vytvoril a vybudoval z tých blízkych. Akú radu by si dal mladým ľuďom? Všeobecne, či športujú, nešportujú, všeobecne mladým ľuďom? Nech športujú. Mladým ľuďom sa ťažko dávajú rady, lebo mladí ľudia si potrebujú veci odžiť. Takže naozaj ja dnes dávam rady. Dám rady, keď si niekto radu vypýta. Ale sám od seba veľmi, veľmi, veľmi nerad dávam rady, lebo myslím si, že každý človek, či už je to dieťa alebo dospelý, musí byť na tú radu pripravený, aby ju prijal. Ja keď za niekým pýtam mu radu, tak ten človek to veľmi, veľmi ťažko príjme, lebo tiež na tie rady musí byť správny čas a správny moment. Preto keby som mohol niečo odporučiť, určite len to, aby ľudia skúšali rôzne veci. Aby deti skúšali rôzne veci. Aby zažívali zážitky, lebo vďaka tým zážitkom dokážu spoznať sami seba a vybrať si to najlepšie, čo pre nich. Pre mnohých ľudí si inšpiráciou, to je výsledky, úspechy ich inšpirujú, aby pracovali na sebe, čím zároveň sa zlepšuje tento svet, toto miesto. Ako si myslíš, že bežný človek, ktorý nejak nevyniká vo športe alebo nejak v svojej oblasti, môže zlepšiť tento svet, urobiť toto miesto krajším, lepším? Každý by mal začať od seba. To je už je to úplne jedno, že na akej úrovni to je. A každý máme vplyv na svoje okolie. Všetci sa v podstate obklopujeme nejakými ľuďmi a každý máme minimálne vplyv na to svoje najbližšie okolie. A ono sa to nezdá, ale keď niečo prenesieme na tých svojich blízkych, tí blízky to prenesú zase na svojich blízkych. A ono to je taká reťazová reakcia, že ono naozaj sa to nezdá, ale tie pozitívne veci sa veľmi ľahko šíria. Tak ako keď idete do supermarketu
a usmiete sa na tú predavačku, tak tá predavačka sa možno vďaka vám usmeje na toho ďalšieho zákazníka a tak ďalej a tak ďalej. Takže častokrát je to podceňované, ale naozaj, naozaj na to okolie máme, na to svoje okolie máme oveľa väčší vplyv, než si myslím. A ja tým, že som v podstate športovec, považujem teda tá ďalšie obrovské privilegium je to, že mám vďaka tomu športu oveľa väčší dosah, jak možno iní ľudia, čo vlastne mám, čo vlastne je jedna z vecí, ktorá ma najviac na tom tenise motivuje a čo ma poháňa ďalej to robiť, lebo vďaka tomu mám pocit, že dokážem pozitívne ovplyvniť možno väčšiu nejakú škálu ľudí. Ak by toto bol posledný deň tvojho života, ako by si chcel, aby si ťa ľudia, rodina, fanúšikovia pamätali? Neviem, ja by som chcel byť považovať, chcel by som tu určite po sebe niečo zanechať. Či už je to, hlavne teda v ľuďoch by som chcel zanechať. Chcel by som, aby si o mne ľudia povedali, že som možno niekoho, alebo možno viacerých nejakým spôsobom pozitívne inšpiroval. Keby toto naozaj niekto povedal, tak to pre mňa obrovsky veľa znamená a je to v podstate taký nejaký môj životný cieľ, aby som dokázal spoločnosti niečím pozitívnym. A to už je na každého z nás, že čo je pre ňa pozitívne, ale keď sa mi to podarí hoci komu, alebo pre hoci koho toto dosiahnuť, tak už je to pre mňa z časti splnený cieľ. A chcel by som teda, aby si ľudia povedali, že keď po skúsenosti so mnou, či už osobnej alebo inej, že nejakým spôsobom som im zlepšil deň alebo proste zlepšil život, tak to pre mňa to obrovsky znamená, obrovsky veľa znamená a v podstate toto je aj taký nejaký môj ja neviem, životný cieľ alebo niečo, čo by som chcel v budúcnosti robiť, aby som z toho mal takýto pocit. Takže ono, tá otázka je taká trošku neurčitá, že čo by som chcel. Chcel by som, aby si ma pamätali ako človeka, ktorý priniesol iným ľuďom niečo pozitívne do života. Či už, hovorím, či už v menšom alebo vo väčšom, tak nezáleží mi úplne na tom, no, ale určite by to bolo niečo takéto. Ak sa naša rôznorodá cesta skončila až tu, na spoločnom vrchole, som poctený. Aj tvoj hlas zanecháva za sebou významnú ozvenu. Zdieľaj, odoberaj tento podcast. Budem ti vďačný.